rozbité, hej, aby by tam nejaký bestiar vojel ma nevykladal. No vieš, ja som to videla vo Zvolene, na komande to majú. No tak ja... Taká len taký čuklik to má, vieš, tyčka a to zasudne. No používaj na zajace. Hej, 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 hej. Sa je to jednoduché, rozumieš? A nesme?
Ideš na autobus? Idem s tebou, dobre.